Roboty na výrobnom páse neprodukujú už iba autá. Ľudia sa s nimi začínajú stretávať aj v reštauráciách a hoteloch. Sú to pracanti, ktorí robia aj za dvoch. Kým dnes ešte hovoríme o novinke, o pár rokov budú vraj roboty v gastrosektore bežné. Oči modré ako nezábudky a roztomilý výraz mačiatka. Dvojica robotov však nie je na hrane. S úsmevom na displeji počas svadobnej oslavy vo veľkej sále podajú výkon aj za 4 brigádnikov. Vyskúšali sme tieto roboty najskôr na mesiac alebo 2 mesiace a následne sme ich už odkúpili, lebo chýba personál celkovo v gastronómii. Každý robot má 4 police s nosnosťou 10 kg. Znamená to, že spoločne odnesú naraz až 50 polievok. Na začiatku je vždy nastavenie, roboty si zmapujú sálu a jednotlivé obslužné miesta. My to máme vždycky rozdelené na 6 bodov a teda je 6 stanovisk, kde tie roboty zastanú a čašníci si len ťuknú ku ktorému stolu, na ktoré stanovište má prísť, zoberú si jedlo a robot následne odchádza za nimi. Robotov sme našli aj v Banskobystrickom hoteli, privítajú vás a zavedú na izbu, prípadne sa o vás postarajú v reštaurácii. Zatiaľ vidím, že môžu byť pomocníci. Ako to bude ďalej vývoj, tak to sa nechám prekvapiť. Tomu čašníkovi to môže byť veľká pomoc. Samozrejme, že tu sa viem obslúžiť aj sám, ale pokiaľ to má nejaké využitie pre viac ľudí, tak myslím si, že je to zaujímavé. To je budúcnosť aj z toho dôvodu, že niekedy s ľuďmi sa veľmi ťažko robí a toto ani to neodvráva, poslúcha to. Tak ako mnohé predchádzajúce technické novinky, aj títo pomocníci vraj časom v hoteloch a reštauráciách zľudovejú. Predstavte si, keď vznikli mobily alebo začali sa používať. Najskôr boli kde? V armáde, vo vesmíre a teraz ich máme všetci vo vreckách. Návratnosť investície do robota závisí len od vyťaženosti prevádzky. Ľubo Fronko, televízia Markíza.